ku koncu svojej kariéry som vlastne, keď sa stalo, tak ja som si začala toto strašne uvedomovať, že dá sa žiť aj inak. Lebo vtedy vlastne turnaje prestali bežať, hej, ja som bola sama doma v byte, chodila som do prírody a vtedy som si uvedomila, že ja som vlastne takto aj šťastnejšia. Hej, že pre mňa ja som tento pocit dovtedy nepoznala, lebo ja som si nemohla dovoliť vypnúť. Raz, keď som bola zranená, ale to bolo zase, že som mala ten fokus na to, aby som sa čo najskôr vrátila a dostala sa z toho zranenia. Takže zase to nebolo len také, že by som bola. Hej? A v tom covide sa mi zdalo presne, že som bola. A vtedy som si tak začala prehodnocovať svoj život, že vlastne som si dávala aj také hlbšie otázky, že prečo som tu a aký je môj vlastne purpose, hej? Alebo ako to mám po slovensky nazvať, to mi to vypadlo. No neviem, však to si preložia. Zámer, No. hej, dáme taký, že zámer. No a vtedy som sa začala nad týmto zamýšľať a hrala som ešte asi rok na to a aj keď som vyhrávala turnaje, tak už ma to vôbec tak netešilo. Dokola som si opakovala, že toto není to také práve moje, prečo som tu. A potom ma napadla myšlienka, že čo keď celá táto tenisová cesta bola na to, aby som sa dokázala vžiť do tých vlastne mladších športovcov a pomôcť im.